pozývam vás všetkých milovníkov klasickej hudby na koncert v tejto krásnej budove Slovenskej filharmonie, ktorý sa uskutoční tento štvrtok 24. septembra o 19. hodine v koncertnej sieni. Zaznejú skladby v prevedení Symfonického orchestra Slovenskej filharmonie a pod taktovkou Daniela Rajskina od skladateľov Jana Leoslava Belu, Karla Maria von Webera a Piotra Iliča Čajkovského. Solistom som ja, ktorý vám zahrám pekný randoromantický klarinetový koncert od Karla Maria von Webera, F-moll, číslo 1, opus 73. Okrem tohto diela zaznie koncertná skladba v dvorskom štýle od Jana Leoslava Belu a po prestávke krásna symfónia od Čajkovského. Myslím, že program celého koncertu je veľmi pekný a všetci si prídete na svoje. Keďže je limitovaný počet lístkov, môžete využiť prísť na verejnú generálku, ktorá sa koná v ten istý deň vo štvrtok do obeda o 10. hodine. Teším sa na vás.